Milé dámy, kombinácia troch skvelých prípravkov, ktoré sa vám určite doma zídu a možno by vás nikdy nenapadlo zakúpiť si ich takto ako v trojkombinácii. Špirálu, respektíve maskaru, tu potrebujeme každý. Tá naša je plus obohatená vlastne aj o výživu, to znamená dodáva výživám a riasam, podporuje ich rast a tá daná výživa ich sprúži. Potom tu máme tonikum na pleť, ktoré ja veľmi rada používam a ukazovala som aj pri líčení. Ako na záver alebo počas dňa kedykoľvek, nie je to len tonikum, ale je to plus aj výživa a hydratácia kedykoľvek počas dňa je v spreji. Takže jednoducho otvoríme, nastriekame na pleť, kľudne aj cez make-up a tá správna výživa, dokonca nám ešte aj zafixuje make-up, tá správna výživa ide dovnútra do pokožky. Čo to obsahuje? Hyaluronát sodný, samozrejme pre hydratáciu. B3 vitamín. Prečo? Pretože B3 vitamín nás chráni pred slnečným žiarením a pred modrým svetlom. A súčasne je tu rozmarín a ešte je tu aj výťažok z myrty, ktorý nám má antioxidačné účinky, takže nás chráni práve pred voľnými radikálmi. No a posledný produkt, tretí, ktorý by sme do tejto kombinácie mohli úplne skvelo doplniť, by mohlo byť tento booster, hydratačné super sérum, ktoré sa používa veľmi jednoducho na vyčistenú pleť. Priamo aplikujeme, rozotrieme kompletne na celú tvár. Tento booster, za tým si dáme samozrejme krémik, tento booster má fantastické hydratačné účinky. To znamená, práve v tomto období sa nám veľmi hodí na našu pleť. Je tu hyaluronát sodný, plus je tu doplnené ceramidy a výťažok, potrebovala som sa pozrieť, výťažok zo železníka lekárenského, ktorý robí to, že podporuje prirodzenú vlastne tvorbu hydratácie a udržanie hydratácie v pleti. Jeho účinok uvidíte už po 3-4 týždňoch aplikácie. Tak čo, presvedčila som vás? Maskara sa zíde vždy. Niečo v sprejku, tonikum, ktoré vyživí, zafixuje, prehydratuje a osvieži kedykoľvek počas dňa. Nie len ako tonikum. A súčasne k tomu aj hydratačné super sérum booster, ktorý ide do hĺbky, do pokožky a vyživí. Teším sa na vás, ktoré každá využijete práve túto trojkombináciu.